Tak ako minulý rok, aj tento rok sa nám podarilo pripraviť akciu, ktorá súvisí s pripomenutím si obetí rómskeho holokaustu, ktorí zomreli počas nezmyslnej vojny, ktorá rozdelila ľudí na nadľudí a podľudí. Hlboko sa ma dotýka utrpenie ľudí, ktoré sme dopustili my ostatní ľudia preto, že títo mali inú farbu pleti. A dnes sme začali darovaním krvi. Poďme pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Je taká morálna povinnosť pomôcť niekomu. Nikdy človek nevie, kedy ju bude potrebovať. Bol úspešný tento odber, lebo prišlo 20 darcov darovať krv. Rovnako rómskych telách koruje červená krv. Sme otvárali výstavu, ktorá bola venovaná rómskemu holokaustu. Ja sa nemôžem ani pozerať na tie obrazy a nie to si predstaviť, že to bola, že to je skutočné, to je holá pravda. Ľudský život je najvyššou hodnotou a tu treba chrániť. Na začiatku to bolo pre niekoho malá bezizdaná skupina Rómov a Židov. Ale na konci druhej svetovej vojny to boli aj Slovania. Každý jeden Slovák by sa mal hanbiť, že aj toto sa udialo v dejinách slovenského národa. Aj dnes v súčasnosti počúvame nenávistné prejavy. Nedávno v Žiline sme zase prežívali takýto útok na ľudí, ktorí majú inú farbu pleti. Agresor sa nikdy nezastaví. Už nikdy sa nesmie zopakovať nielen na slovenskej histórii, ale vôbec v Európe, vo svete takýto holokaust, alebo holokaust akéhokoľvek typu. V konkatedrále svätého Mikuláša v Prešove sa konala aj spomienková omša z obete rómskeho holokaustu. Ja toto svätú omšu obetujem za obete holokaustu, aby sa takéto veci už nikdy neopakovali. Toto môže byť práve tým, čo zabraní tomu, aby extrémizmus bol silnejší a silnejší. Človek je človekom a má svoju dôstojnosť nie preto, že je múdry, vysoký, pekný a napríklad, že je biely, ale preto, že je človek. Za všetky obete, nevinné obete, aby si im otvoril brány do neba. Veď on ti odpúšťa všetky nepravosti, on lieči všetky tvoje nedúhy. Nemôžeme zabudnúť na to, čo sa stalo našim predkom, aj z toho dôvodu, aby sa niečo podobné už v budúcnosti nikdy nestalo. Ak môžete, tak na nich spomínajte a pomodlite sa za nich.